Delta plus variant, tak keby ti odborníci boli, ak čo majú, rozprávali, tak vírus môžete dostať cez slnotvorné kanály, preto treba chrániť, priatelia. Čiže keď prídu policajti sem, s tým, že chcú občiansky preukaz, tak im ho predložím. A pokiaľ nebudú ma vidieť, stotožniť, či občiansky preukaz je môj, nakoľko nevidia moju tvár, tak si to tohle nedám, hádam ma preto nechcú vystaviť smrteľnej nákaze. Takže priatelia, ideme nakupovať. Veľa vás neprišlo, to je veľmi veľká hamba. No ideme na to, ideme s nám. Idete, idete. Dobre, hej, nakupovať. No. Dúfam, že nie som strapatý. Si vedete, že takto som si vyzerá v reále. Poďme nakupovať. Neviem, čo mám drobný dopočinku. Mám. Nechám im tu. Pár za tento im tu nechám. Pre tých, ktorí budú vykladať ten košík. No. Nemám väčšie košíky, nemám, že? Ne. No. Ne. Chcel som sa niekoho opýtať, že dosť som sa chránený pred týmto vírusom, ale žiaľ nevidí žiadno zamestnanca. Mám tu hlúpať tu ľudia. No pozorne sa, tu bolo takéto výrobky. Výrobky tu majú. Dobre, pani, treba sa chrániť. Poďte, prejdite, kľudne. Tam si tlačuje stehenka. Takto treba chodiť asi. Dostatočne. Nakladne košiček. No. Dúfam, že dostatočne chránený. Tu tam mám jogurtík nejaký. Pojďme to Delta variantu, lebo ten Delta Plus je extrémne nebezpečný. A treba si chrániť slnotvorné kanáliky, priatelia. Dobre, aby ste vedeli, opakujem to ešte raz. Nie len dýchacie cesty. Vírus môžete priradiť cez slnotvorné kanáliky. Nezabudnite, v prípade asi skafandre. NASA predáva skafandre za 20 miliónov dolárov. Je k dispozícii. Pane, pane, prosím vás. Konzumuje nápoj, pane, na holi hláške. Konzumuje nápoj. Pekáčiky. Nebo aspoň sem prišlo aspoň 100. A naložíme to. A nesmíme to ráno vyložiť. Ráno by sme poslali hygienu. Nakoľko neprišiel za skoro nikto, čo sme ešte hambiť do jedného všetci. Tak ja sa nebojím ani sám nakupovať a naložiť ten košíček doplna. No, ja som tu sám samozrejme, je to aj pán, ktorý konzumuje nápoj, takže verím tomu, že nebudú nejak sankcionovať. Teraz som najprv naložil, že zoberiem celé plato tých jogurtov, ale bolo by to veľmi jednoduché pre nich vykladať, takže musím vás z každého sortimentu trošku. Čiže je to takúto vec. Tá plasta, že mi dali všetko poškodzujem veci. Je to otvarovku. Pozrieť celú tam špinavu. Vidíš to? Toto je líru. Toto je líru. Hodí a špiny sa kade chodíš. Ja nechám ho večer na zavedú aj povinné nosenie rukavic. Na koľko ten vírus môže byť všade. Priateľe, všade. Odporúčam aj rukavice. Už ako veci, že podľajú teplote, takže také veci potom nabrať. Aby to nemajú jednoduché. Takže toto potrebujem ešte. Túto takéto veci. No, jogurtík. No, toto tu vyniklo 200 na jedinu. Toto už bral toto. Takéto byť si všetko celé. Ja ti naložím ten košík, to potrebujem hodinu, ty kokos. Ten Daniko ale má pravdu, že 3 hodiny to budú vykladať, ja to budem pohodne nakladať iba. Veci so slaninou. Neodporúčam akože takéto veci. Nie sú zdravé, ale čo nesmáš, čo je pre Lidl, aby to zarobiť, ne? Takto.
Pane Bože, že ja tu budem celý deň nakupovať. Určite ti nejaké mrazené. Mrazené veci, kde majú mrazené veci? Aha, tam, pohľadíme, tam majú mrazené veci. A to je jednoduché, ale peniť vyložiť. A sme trošku zamiešali. Tieto veci, tak. Dáme dole z tohto niečo. Takýto veci. Bio, tie korene. Tam treba. Určite, ježiši, sviatky. Sviatky idú, priatelia. Toto potrebujeme, toto ešte máme. Ostatné nakupujú, tiež nakupujú, dobre. Hop. Vlášte by vám nepovedal, že ja to robím bordel. Ja im to pomôžem odložiť ešte. No, ideme ďalej, no. Toto máme. Je to bude strašne malý jeden kopínek. Opa. To strašne mrzí. Jaj. Takže to svietí na stabilizátor. Ako? Dobre. No, ale hranolky máte radi? Väčšinou sa takto nestravujem, aby to nevyzeralo, že nie som. Nie som pre zdravú stravu, som samozrejme pre zdravú stravu. Rybie prsie od kapitána Igla? Ukáž? Ne, to nie je to značka, nevadí. No, to budeme ešte niečo z oblečenia, ne? Je to moja veľkosť? Ukáž? Určite. To je moja veľkosť. Vedeme toto. No. Á, tu to máme ešte. Majonézu. Dobre. Tak. Dobre, poďme v poklady. Poďme. No. Poďme, poklady teraz. Mám takéto hodné dýchate cesty. Máš. Máš. No. Dobrý deň, prajem. Chcem vás pozdraviť. Chcem vás dáte u dezovátov, dobre? Musím to vyložiť. Dovidenia. No. Poď pomôcť vyložiť na ten košík. Ráno príde hygiena, tie veci musia byť naspäť, dobre? Tam, kde majú byť. Mrazničke, v chladničke, kade, kade. Chudáci. Chudáci? Vyhľadí policaj to na občanov a potom im napadajú. Dobre, to videnie na tie čilo má. Vidíme sa zajtra. Len keby ste si to dali z tej hlavy dole. Čo? Však mám prekryté. Tak vy chcete mnoho vyslovať svetelné nákaze? Ako? Chcete mnoho vyslovať svetelné nákaze? Ja som dostal od vás tú nákazu. O, to mňa dostali, ja som chránený. Dobre. Vy sa silotvorné kanáliky, pane Zlatý. Viete, čo to je? Silotvorné kanáliky? Čilo má. No. A kto ti to má natáčať v ďalšom prípade? Robíte to vy, pretože by som to ja... Natáčam niečím. Natáčam niečím. Vy ste smiešný. No, smiešný? No, to ste. Ubožiaci. Vy ako Lidl ste skončili. Zatržovate policajtov na spoluobčanov. Ako Lidl ste skončili. Toto tu budete mať dennodenne, rozumeli ste? Tešíme dennodenne. Sa. Tomu verte, nebojte sa, padne to na vás. Padne, čo padne. Nech to tak je. Vykladať. Ráno príde hygiena, keď to bude tam, kde má. Aby ste vedeli, dobre? Držte sa. No. Ja ideme, za to vás funguje. Netreba sa báť. Netreba sa ísť doma. A treba ísť bojovať do tých ulic. No, aby ste vedeli. Nie sedieť doma na ryti za počítačom, za telefónom. A čakajte, keď prídu k vám domov, vytrhnú vás z bytu. A budú vás naháňať, kade, tady, jak ovečky. No tak, ako to byli teraz týchto ľudí. Čo ma na to, keď ho natáčať teraz? Ja sa idem tam natáčať. Vy ste hore tých chrápov? Vy ste hrdina? Ja som nie, hrdina. Ne? Nie. No keď hrdina, mi to povedz. Vy ste hrdina? Ja sa pýtam. Vy ste hrdina? Čo je? Vy ste hrdina? Nie. Sa pýtam. Ale. No. Čo si myslím, že posledná ste vás policajtov? To ja neviem posúdiť. No, tak sa zobuď. Ja sa budím. No. To je fakt smiešné. Smiešné, to je jednodenne teraz. Ako? Jednodenne. Pokiaľ budete hľadať policajtov spoluobčanov. A budete trpieť to, že ich tu napádajú bezdôvodne. Hej? Mňa osobne nie. Aha. Ja som tu nebol. Ja som teraz. Jaj. Rozumiete? Keď budete ďalej hovať našich spoločanov, policajtov a tieto veci, viete ako,
Mahatma Gandhi a títo, neviem ti čo, bojkotovali Angličanov a teda, tak už budem bojkotovať dva lídry. Dobre, majte sa. Takže ideme to teraz na ten súd? Áno, ideme to, sa tam presnúť, hej, presne tak. Takže aby ste vedeli, no. Dobre, takže. Ďakujem. Ну, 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 ну,